Partnery tohoto pořadu jsou Maxwin Nutrition, přední český výrobce sportovní výživy, Fitness House, prodejce kultovních značek Gasp a Better Bodies, Pajič Trainings, když chcete změnu a výsledky, Láďa Kurčík Bodybuilder Team, osobní tréninky, stravovací programy a konzultace s profesionálem, Harmony Czech Praha, prodej a servis vozů. Autům rozumíme, je to naše hobby. Dalšími partnery jsou nové kategorie, které se značnou dynamikou začaly rozvíjet před 5 lety, začaly s úplně stejnou dynamikou vytvářet své vlastní hvězdičky a hvězdy. Na hvězdičky časem zapomenete, stačí sezóna, možná 2, ale z hvězd se potom utváří osobnosti, které dávají směr a trend tohoto sportu. Jednou z takových osobností je bezesporu náš dnešní host, mistryně světa a Evropy, vítězka Olympia amatér, vítězka amerického Arnolda, slovenská reprezentantka Sabina Pleváková. Vítám vás u dalšího dílu pořadu Face to Face a dnešním hostem je reprezentantka Slovenska v kategorii Bikini Fitness, špičková světová závodnice, známá samozřejmě i v Čechách, Sabina Pleváková. Ahoj Sabino. Ahoj. Ty se pohybuješ na scéně Bikini Fitness ještě od doby, kdy bikiny začínaly, od takový té první doby, někdy od roku 2012. Jsi vlastně, řekl bych, jedna z posledních těch holek, která je z téhle kategorie, myslím, z těch začínajících. Pořád vyhráváš, jsi tam služebně takzvaně skoro nejstarší. Co tě tehdy vzalo? Kde se vzali Bikini Fitness? Jak jsi k tomu přišla? Tak ako si spomínal, tak vlastne v tej dobe vlastne tie bikiny naozaj začínali a bola to veľmi pekná kategória, veľmi ženská kategória, ktorá bola hlavne vytvorená pre dievčatá, ktoré športovali. Takže to ma oslovilo, videla som to v časopisoch, veľmi sa mi páčili tie dievčatá, vtedy u nás strašne, môžem to tak povedať, fičali. Nikola Vajterová a Janka Majerníková. Takže to boli prvé také dve osoby, ktoré ma naozaj pri tomto nadchli. A s kým konkrétně jsi začínala? Kdo tě vedl na začátku úplně? Tak to bola taká nejaká, by som povedala, strašná náhoda. My sme mali kamaráta, ktorý už sa venoval kulturistike, Tomáš Kuchta, ktorý stále závodí. Takže vlastne ten ma zoznámil so svojím trénerom, ktorý mi dal rozpis. Tréner bol Rastio Bohunský. A vlastne to bol taký môj prvý tréningový rozpis, ktorý som začala chodiť s chalanmi. Takže naozaj som sa naučila trénovať pri tých chalanoch. Ale akože musím povedať, že doteraz si myslím, že tú techniku mám proste od frajera, od chalanov odchytenú z tej posilky a naozaj cvičili dobre, čo bolo asi pri mne vtedy dosť šťastie, keďže úplne som nemala financie na to, aby som si platila dennodenne nejakého trénera. Takže to bolo asi aj obrovské šťastie, že som sa dostala do takej partie, ktorá ma v podstate naučila správne trénovať. Takže v podstatě si řekneme něco, co jsem si chtěl zeptat mnohem později. Trénování bikin ty vnímáš jako trénování kulturistek nebo kulturistů. V podstatě to chlapské cvičení, pochopitelně cvičení v tréninku, ne jezení a já nevím co všechno, ale to cvičení ti přijde, že když je to ten chlapský trénink, tak ten je pro bikiny úplně stejně správný. Ja si myslím, že v podstate, tam treba dávať akurát na také veci pozor, že určite nebudeme cvičiť trapezy. To sú veci, alebo proste mám dosť predispozície tým, že som veľa behávala, tak mám predispozície na lítka. Takže ja lítka vôbec necvičím, pri tom tú definíciu tam je dosť vidno a mám tam naozaj ten sval, takže treba u tých bikin dávať väčší pozor na to, kdežto ten kulturista, čím viac toho všade má, tým lepšie, hej. Takže stále tam skôr treba zachovávať si myslím tú symetriu postavy, takže na to treba dávať pozor u tréningu a to sa líši, ale inak si myslím, že ten tréning je v podstate rovnaký, keďže ja mám odtrénované už aj s Vojtom Korytenským a spolu myslím si, že by sám povedal, že bol prekvapený, že ten tréning som úplne normálne odišla s ním, takže samozrejme sú to iné váhy, ale tréning je v podstate rovnaký a mňa neprekvapil.
No je to prostě tak, že vůbec klameš tělem u řady věcí, že jsi taková jako cukrová panenka, trénuješ jako chlap. Dělal jsi sporty předtím? Dělal jsi, já nevím, nějakou atletiku nebo nějakou průpravu někdy předtým? Ako mladá som intenzívne plávala, to bolo ešte na základnej škole, ale popri tom som navštevovala aj základnú umeleckú školu. Až prišiel ten zlom, kedy som si vlastne musela vybrať medzi jedným alebo druhým, lebo sa mi prekrývala vlastne zúška s tými tréningami plávania. A už keď to zachádzalo naozaj do toho, že treba si vybrať, pretože bolo naozaj veľa tréningov, teraz tá zúška, tie hodiny sa prekrývali, takže vtedy som sa rozhodla pre tú umeleckú časť a tým som potom aj pokračovala vlastne na škole. Myslím, že to souvisí s tvým vzděláním, ta umělecká část. Ty si vystudovala konzervatoř, hru na příčnou flétnu. Pískáš si doma tak jako třeba někdy? Ako určite áno, ono človek na to nikdy nezanevrie, pretože som sa tomu venovala fakt 15 rokov úplne intenzívne. Takže určite to je také hobby, ale ten šport, vrátila som sa k tomu a bolo to také možno zo dňa na deň, kedy som si povedala, že to bude asi to, čomu sa chcem venovať aj do budúcna. Bikini fitness jsi od svých 17 let, řeknu, od 17 let. A hned si závodila od 18, hned si závodila. V podstatě po snad úplně nějakým dílčím počátečním výsledku, kterým bylo, jestli se nepletu, 8. místo na mistrovství Slovenska, si už jenom vyhrávala. Prostě jezdíš, vyhráváš, ať juniorský kategorie nebo ženský. V podstatě, jestli se nepletu, tak tvým nejhorším výsledkem, v uvozovkách nejhorším výsledkem bylo 5. místo v hromadném superfinále na Mozolány Classic loni. Ještě se k tomu dostaneme. Je tam taková věc, o které chci mluvit. V podstatě seš mladá holka, vyhrála si mistrovství světa, vyhrála si mistrovství Evropy, si vítězka Arnolda a pořád jsi taková normální. Pořád nemáš problém s tím, že by se z toho zbláznila, což není vždycky úplně běžný, řekněme si to otevřeně. Jak to děláš? Jak tohle dokážeš, že tě to takhle neschlamstlo? Tak ja si myslím, že to je aj tým rodinným zázemím. Proste to, ako aj moja mamina od malička ku mne pristupovala, že veci sme si v podstate rozprávali vždycky na rovinu, tak je to aj teraz. Takže keď možno by mi aj začínalo trošku už z toho prepínať, tak by mi to hneď moje okolie, či priateľ, alebo aj mama, proste by mi to dali najavo. A to je asi dôležité, aby človek mal okolo seba tých správnych ľudí, ale tak určite je to aj tá osobnosť, pretože častokrát sa stáva, že zase ten človek vymení celé svoje okolie, ktoré mal predtým. Ano, právě, že bývá to prostě často. Je to trošku u tebe tohle nenormální. V podstatě i ta naprosto přímá kariéra, i to, jak seš v tom pořád jako v klidu, tak to je skoro nenormální. Spousta lidí to tak jako úplně nedává. Když jsi začal závodit, vyhrál si první závod, měla si to tak, že jsi řekla, hele, tak tohle mě asi bude bavit, tohle budu chtít vyhrávat, nebo si třeba nějakou dobu nevěděla, jestli v tom vůbec budeš chtít zůstat? Tak ja som vedela, že by nechce zostať určite, pretože mňa to strašne chytilo. Trebárs tá škola, keď som sa rozhodovala medzi športom a hudbou, tak vtedy ešte na tej základnej škole to bolo skôr tak, že za mňa možno trochu rozhodovali aj rodičia, že mama povedala, že tá hudba predsa len je taká, a myslím si, že skôr si aj predstavovala, že keď náhodou nebudem hrať niekde v nejakom orchestri, takže budem aspoň učiteľka, budem učiť a bolo to akože také isté niečo. Takže ten šport išiel do úzadia a časom už keď som sa tak rozhodovala naozaj, že sama za seba, tak som si povedala, že nie, že proste toto ma chytilo, to ma bude baviť. A aj to tak bolo, proste mňa nikdy v živote nikto nenútil na tie tréningy, chodila som tam sama, 4 roky som bola vlastne na škole v Bratislave, takže tu na tých tréningoch som ozaj bola sama. Na víkend som prišla domov, chodila som cvičiť s chalanmi, s priateľom, ale tu žiadne dievča vtedy ešte so mnou nechcelo cvičiť, takže ozaj to bolo len na mne. A tak ma to driaplo, že naozaj som začala si velice brzo vyhrávat, nejen teda na slovenský úrovni, ale vyhrávala si i v zahraničí. A bylo to pořád ještě v době, kdy tady v té střední Evropě úplně nebylo povědomí. Holky úplně přesně nevěděly, jak se mají pohybovat. Ty si hned udávala nějaký trend, řekl bych. Hned si se prezentovala nějakým svým způsobem, který zůstal. Bylo to z tvojí hlavy, nebo se s někým radila o tom, jak se prezentovat, jak působit? Je to všechno takový tvoje know-how, nebo jak to je? Myslím si, že tá prezentácia vždycky bola taká, že sme to nejak zbuchli, lebo som sa vždycky sústredovala na to, ako vyzerá tá postava, proste dieta, tie tréningy a potom vždycky to bolo tak, že už
to nacvičovanie toho pozingu bolo také úplne na samom závere a bolo to možno aj skôr všetko to, ako to išlo zo mňa. A keďže aj predtým som bola zvyknutá byť na pódiu, keďže som sa venovala modelingu a foteniam, takže to nebol až taký problém. Nebala som sa, plus tie vystúpenia, ktoré som absolvovala, keďže som hrala na Zuške, takže to pódium nebol pre mňa taký kameň úrazu. To bolo v pohode, i keď sa pozriem na tie videá z prvých súťaží, kedy som si myslela, že naozaj ten posing je dobrý a bolo to také skade ruka, skade noha. Takže to bolo naozaj veľmi zlé, ale tak to si človek uvedomí, až keď sa na seba pozrie. A od toho som sa odrážala, že som vedela, že takto na budúce tam nechcem vyzerať a chcela som byť lepšia, ale nejaké extra, že by som niekoho v tej dobe vyhľadávala. Protože si to jedeš jakoby sama, protože ať se to někomu líbí nebo ne, já vždycky říkám, existuje nějaká slovenská škola té prezentace, mi to připadá. Prezentuješ jí, určitou formu prezentuješ ty, určitou formu prezentuje třeba Olivka Pohanková, prostě určitý typologie bikin, který to dávají. A vy Slovenky jste špičkový závodnice ve světovém měřítku, rozhodně ten trend udáváte vedle Rusek, já nevím vedle čeho. A jeden ten styl je takový ten trošku tvůj, takový ten nenápadný, a pak druhý je takový ten agresivnější, řekněme, v tom prostoru. Je to prostě, není to asi sranda vždycky si vybrat. Učíš to dneska ty někoho dalšího třeba, chodí do tebou holky? Určite, keď prídu dievčatá a oslovia ma, tak veľmi rada pomôžem, ale ja vždycky hovorím, že musíte si tam nájsť niečo také trošku svoje. Pretože tak ako vraví, že proste aj tá Olivia je iná, každé to dievča, ktoré vyhrá je iné. Tie Rusky sú naozaj proste mávajú tam tými rukami úplne inak. Je to také, by som povedala, možno elegantnejšie viacej, ale netreba sa naozaj opižiť, lebo potom to strašne vidno, že ten štýl je celý prekopírovaný a už som videla pár pozingov takých, že to som si povedala, že tak to je úplne do detailu môj pozing a už nebude vyhrávať len kvôli tomuto, lebo tí rozhodcovia hneď za tým vidia tú druhú dievčinu a proste už si myslím, že to stráca potom na tých bodoch. Naučí sa třeba ten trend nebo tu typologii, ale neskopírovat tu závodnici. Tak, no, treba tam niečo svoje vždycky dať. Jo. A tak, aby sa v tom človek cítil, lebo ako náhle sa necítite a je to príliš strojené, tak je to vidno na tom pódiu. Bavíme se často, určitě to znáš, ty debaty o rozhodování bikin. Spousta rozhodčí nebo lidí říká, oni neví ten trend, neví tohle, nebo někdo řekne, že neví, co rozhodovat. U tebe bylo zvláštní, že vlastně vždycky věděli, co, ať si šla kamkoliv, tak si vyhrávala na jednu, dvě věci nějaký prostě z téhle kariéry. To znamená, že ty to vlastně nemůžeš jakoby říct, protože vždycky jsi vyhrála a oni vědí, co. Máš pocit, že rozhodčí někdy neví, nebo že to hodnotí po každý jinak? Nemyslím si, že inak, ale skôr si myslím, že ten trend sa postupne mení, že začína byť taký viacej osvalený a prikláňajú sa k tomu. Takže skôr vidím takú tú postupnosť, ale spätne mi nepríde, že by to bolo nejaké úplne okaté. Slyšel jsem, že ty jsi vysloveně zastánce jenom těch feminních typů. Ty to vyvracíš, takže je to omyl. Ty prostě nie, že som zastanca. Ja som zastanca toho, že kategória bikini fitness by mala byť viacej ženskejšia, ako je teraz. Ano. Ale je pravda, že tak ako som už spomínala a poviem to vždycky, že momentálne je ten trend tých svalnatejších žien, až by som povedala, že to zachádza do body fitness, čo nevravím, že je chyba, ale je to nevýhoda pre mňa určite, pretože neprikláňam sa k tomu, že by som ja chcela sa hnať k tomuto. Proste pre mňa to nie je úplne to gro tej kategórie a to, o čom som vždycky snívala a už sa to premení tie pro bikiny, ten amatérsky trend tých bikin začína byť naozaj osvalený. Ja už som to spomínala minulý rok po majstrovstvách sveta, kedy som sa bola len pozrieť a už tam som vlastne robila rozhovor a hovorila som, že ten trend sa posúva a je to vidno v každej kategórii. Nedá sa povedať. Nekomentuješ to jako negativum, ale prostě to bereš jako fakt. Beriem to ako fakt, lebo negatívne tu nebude, pretože tá kategória sa posúva, budú sa posúvať a buď časom vznikne nová kategória. Otázne je, čo teraz tie dievčatá prečo sa rozhodnú, ale verím tomu, že tá kategória už je tak rozbehnutá, že asi sa to nezastaví, ale sa to bude ďalej posúvať. Otázne je, či to nie je škoda. Ano, jenže trendy, netrendy, postupy, nepostupy, rozhodčí výhodnotí, co nehodnotí, ty vyhráváš pořád. Prostě jezdíš po závodech a seš veskrze úspěšná závodnice. Skoro málo kdo tohle může říct. Jakoby. Jaký je to pocit? Vyhraješ mistrovství Evropy, jsi mistryně Evropy, 19letá holčina třeba. Jaký to je? Co si říkáš? Co prožíváš tu chvíli? Já vyhrál mistrovství Evropy taky, ale mnohem později. Ty to vyhrál už takhle brzo třeba. To mě zajímá.
Tak pre mňa asi skôr ešte taká dôležitejšia súťaž bola, keď som vyhrala keď som bola tretia na majstrovstvách sveta. Ano. A to bola úplne tá prvá medzinárodná súťaž a to pre mňa bolo obrovské wow. A keďže som tam štartovala za Bčko, tak to proste naozaj nikto nečakal. Už na tú Európu prvú sa mi pripravovala ťažšie, keďže som už absolvovala všetky tie reprezentačné zrazy a mala som naozaj 19 rokov, takže to bol pre mňa taký trochu nátlak. A už potom tie ostatné Európy už išli, až by som povedala, že najhoršia príprava bola v podstate nie fyzicky, lebo to išlo všetko v pohode, ale tak psychicky táto štvrtá, pretože čtvrtýkrát tam štartovat. Právě proto se na to ptám. Ty to často takhle chodíš z nějakých důvodů, z nějakého asi řekněme i svazového marketingu, z nějakého prostě fungování, objíždíš ty závody, je na tebe dost tlak, protože se kdo třepe na to, kdy ona prohraje. Soupeřku pro sebe si našla nebo objevila, nebo byla ti objevená zase na domácí půdě. Loni tě porazila dvakrát Lubica Berešová, je skvělá, mně přijde teda parádní, jste úplně jiný typy. Já se přiznám, že já jsem byl spíš pro ten její typ, ale ty jsi prostě typ, který je nezbytně nutný a který té kategorii udává prostě neskutečný glanc. Takže vlastně určitě si čekala jednoho dne, že najednou přestaneš být první. Jaký to je, když ta soupeřka, která tě porazí, je domácí, v podstatě holka ze stejné reprezentace? Je to jiný, nebo je to jedno, je to soupeřka pořád? Tak ja to asi neberiem nejak, že to je superka z domácej krajiny. Proste je to tak, keď je niekto lepší, tak je super, keď to vyhrá, tak to aj berem. Lehce se řekne, ale hůř udělá. A to se hnedka dostaneme k záležitosti, protože s tebou, tady ten pořad je vždycky udělaný ve stylu kariéry nějakého sportovce, projíždí se tak jako chronologicky za 10-15 let. U tebe to je jinak, protože jsi samozřejmě mladá holka. A ta kariéra je teda neskutečně zbrklá, divoká, úspěšná, ale nechci se s tebou bavit chronologicky ve smyslu jako nějaký historie, protože jsi jiná, jsi současná závodnice a vzor prostě pro spousty mladých sportovkyň tady. Proto se nasunu hnedka k Mozolány 2015. Je to zvláštní věc. Povídejme o tom závodu něco. Jak se ti závodilo, jak ti bylo poté, co jsi byla měsíc vítězkou Arnold Classic? No, to 5. miesto bolo také zvláštne. Pretože naozaj som to nečakala, hlavne kvôli tomu, že tam som videla aj výsledky po semifinále, kde som bola prvá. Takže ako v tej svojej kategórii, keďže toto už je výsledok z toho, že sa zlúčili do superfinále všetky tie 3 kategórie, takže trochu som bola prekvapená, čakala som 4. miesto, ale tak nevadí, ako brala som to ako, že to je domáca súťaž a tým, že som štartovala na Arnold Classic, ja som aj hovorila, že na tých domácich súťažiach tá forma nebude nejaká tip-top, aby som sa dokázala pripraviť na Európu, čo sa nakoniec aj potvrdilo. Je to prostě trošku takový zvláštní, nebo holka jako ty, která je zvyklá vyhrávat, měsíc předtím vyhraje Arnolda. A dobře, tak člověk řekne, je v trochu horší formě, ale 5. místo, spousta holek by se cítilo ukřivděných, dotčených, měli by pocit, že je poškodili. Já si tam pamatuju situaci, když se stála v zákulisí po tom závodu, nebylo ti úplně jako do písničky, ale běhali za tebou 1000 lidí pro podpisy, pro focení a ty si jim pokorně dávala ty podpisy. Na mě to hrozně zapůsobilo. Prostě holka, která s tím nemá problém, je to sportovec tělem i duší a jak je to velká osobnost v tom sportu, tak je velká i jako člověk, který tam, viděl jsem holky trhat diplomy, viděl jsem holky dělat všechno. Jo. Pro mě to je takový zajímavý poznatek. Pojďme dál, vlastně se vrátím. Byl ten Arnold, který byl měsíc předtím, vyhrál si v Americe. Tohle chci slyšet. Jaký to je vyhrát v Americe? Tak tá Amerika bola úplne úžasná, pretože tu už na Slovensku a vôbec v Európe je to také, že keď ideme nejaký výjazd, tak proste každý je nasratý, že tam vôbec idem. Ano. Že prídem vôbec na nominačku na Slovensko, takže prídem do šatne a už všetky oči. Mám naozaj fakt niektoré kamošky, takže sa snažím vždycky nejak tak radiť k ním. Alebo sú potom ešte aj spomedzi tých pretekárok moje faninky, ale potom naozaj sú tam aj tie nevraživé pohľady, ktoré určite nepridávajú ani mne na nálade. Ale tak vrátim sa ešte k tomu, aj keď ideme na tie výjazdy, tak každý to už bere proste tak, že a tá už to má, tej to dajú a tak.
A keď som išla do tej Ameriky, tak to bolo práve po mojej prestávke, asi polročnej, kde som skúšala zaradiť takú väčšiu objemovú fázu, aby som viacej nabrala, keďže stále mi bolo vytýkané, že stále chudé nohy a tak ďalej. Tak som sa snažila spraviť takú objemovku. Už tam začínali repre zrazy, kde vlastne povedali, že ma pustia, ale tak sa šuškalo všade, že proste to nedám, že to nestihnem a tak ďalej. Tak samozrejme som bola z toho taká trochu skormútená a tak, ale mám podporu doma, takže proste stále sme makali, dreli. A tá Amerika vyšla, takže bolo to zase také určite obrovské wow. A pre mňa také veľké zádozučinenie. Je to prostě tak, jsou to veliký závody americký. No a mně se na tom loňském Arnoldu, který vyhrála, líbá asi nejvíc. Letos se mi líbila trochu méně, letos se mi dála hubená. Ale potom přišla ta letošní Evropa, na který byla podle mě nejlepší, co jsem tě kdy viděl. Viděl jsem jenom fotky a lidi, co tam byli, říkali, že prostě byla i pěkně vysvalená. Co jsi s tím dělala, s tím tělem, na to, mezi tím Arnoldem a tou Evropou? Tak ja som hlavne na toho Arnolda som sa pripravovala strašne, nechcem povedať, že v strese, ale každá tá súťaž, už keď niečo dosiahnete, je proste o tom, že máte to v hlave, že už nechcete skončiť proste horšie. A tak som nechcela skončiť horšie určite ani ja a tú dietu som začala skôr. Aj neskoro to som končila. Končila som v decembri, takže myslím, že aj to sa celkom podpísalo na tej forme, že v podstate tam boli len 2 mesiace, kde som nestihla spraviť nejakú extra prípravu, ale som si povedala, že ten Arnold skúsim proste, ide mi o tú prokartu, nebudem tvrdiť, že nie, a skúsim to na 100%. Myslím si, že trochu som to už aj prehnala a trochu bol kameň úrazu aj to, že ten Arnold vlastne semifinále je štvrtok, finále je v sobotu. Chcela som byť menej zaliatá ako ten predtým rok, takže som to dosť sušila, aj som neskoro začala cukrovať, takže celkovo sa to podpísalo na tej forme. A som si povedala, že nebudem špekulovať, nebudem nič meniť a tú Európu pôjdem tak, ako som bola zvyknutá. A vlastne ten čas medzi Amerikou a tou Európou som využila naozaj na to, že som bola v kvalitnej forme, prestala som robiť kardio, naozaj som sa brzdila proste, lebo človek už je taký rozbehnutý, že proste chce a nechce ani minútu stratiť. A naozaj som sa brzdila a nechala som tam len ten silový tréning. V podstate som to trochu dojedala, ale zdravo, fakt, že proste žiadne blbosti. Áno, hej, že sa to tak pekne naplnilo a tým, že som nerobila to kardio, tak som to neprepalovala ďalej. A takto krásne vyliezlo. Okrem toho, mne to Španielsko strašne vždycky sedí tou atmosférou, takže podľa mňa strašne zohrá aj tá psychika. Okrem toho som tam zobrala maminu, bol tam ten rok som mal priateľ, takže jedno s druhým to tak super klaplo, že tá forma naozaj vyšla. Ten vítězný, ten americký Arnold byl kulaťoučká, plná, perfektní, to byla fakt nádherná forma, nebyla zdosušená taková, ale to nebylo potřeba, tam byla prostě parádní. Teď to bylo, jak to bylo a v podstatě budeme malinko zpátky v tom závodění. Tu Evropu jsme vzali, protože to byl poslední výsledek. Ale byla tam taky Pražská olympie, na kterou si přišla poprvé v roce 2013, myslím. A to si vyhrála s ním, myslím, hned, že jo? To není moc těžký to odhadnout. Člověk ví, že buď vyhrál, nebo byla druhá. Tehdy se o tom ještě tolik nemluvilo, neřešilo se to tolik. Ale už další olympie, si říká, tak Pleváková si půjde pro profikartu. Je tady jednou jako velká červená nit se táhne prostě něco, co prostě fanoušci od Aše až po Košice vědí. Pleváková a profikarta. Tak co, už bude mít profikartu? Tak co, Sabino Pleváková, už budeš mít profikartu? Povídej. Tak ono aj je pravda, že proste ja na tie závody idem s tým, že pre mňa už nejaký význam teraz fakt naozaj nemá to 2., 3. miesto, ale proste chcela by som sa posunúť ďalej. Potrebovala by som takú novú motiváciu a celkovo tá prokarta, ja neviem, ako to mám vysvetliť. Strašne veľa ľudí za mnou chodí a nie sú to ľudia, že tu môj kamarát Jožko z posilovne, ktorý ma obdivuje, povedal, že proste, že mám dostať tú profikartu. To tak naozaj nefunguje. Proste prišiel za mnou z Santocha, dali ma na, ako príklad pre rozhodcov, ako to má vyzerať. A potom počujete, ako vlastne na takomto seminári pre rozhodcov je človek, ktorý rozhoduje Olympiu a povie o vás, že proste, že by ste raz možno mohli stať úplne v tej top 10 na Olympii a stále niekde je nejaký krôčik toho, kde sa to proste, vždycky sa to niekde pokazí. A už sa stalo, že som bola viackrát v absolútke, proste druhá, vždycky to bolo o nejaký bod, takisto to bolo v Amerike, tuším o 1 bod. Takže neviem, či mi naozaj tak... Jestli se nepletu, vyhrál holka úplně z malinkých, že jo? Ano, to bylo to zvláštní, že se říká, malý holky to nevyhrávají, proto ty to nevyhráváš.
ale pak jí vyhrála malá holka. Já jsem to řekl už proto, řekl jsem to jakoby for, nicméně ono to není zase taková sranda, pro tebe je to nějaká hra na kariéry, v těch amatérech nemáš moc co si honit triko a chtělo by to ten posun. A já si myslím, že při dobrý vůli, nevím koho, ale něco odpovědných by si už mohla mít, i kdybys nevyhrála absolutně. Máš tam co dát té prodivizi. Já vím, že ty to víš taky, ale co s tím dělat, že? Je to prostě blbý, no. Je to prostě škoda, že ji nemáš, ale doufejme, že brzo bude. No je to hlúpe možno aj z tej stránky, že vlastne strašne veľa ľudí mi vyčíta, alebo proste sú také poznámky aj na internete, že som si ju mala zobrať vtedy, keď som si ju mohla zobrať. Keď som si ju mohla zobrať, som mala 19 rokov, mala som odsúťaženú, tuším, tretia sezóna to bola, kedy som vyhrala majstrovstvá sveta na Ukrajine. A to si mohla, jestli tě především dostat za co? Jakoby jenom za svět, za tie výsledky. Tam boli predtým, stačilo vyhrať Európu, byť druhá na Európe, alebo takisto na svete, prvá alebo druhá. Stačil výsledok z Olympie amatér, prvé miesto, alebo z Arnold Classic, čo ja tieto výsledky všetky mám. Ešte tam stále, na tej Ukrajine, kedy som to vyhrala, sa vzťahovali tieto pravidlá, na čo mne hneď proste aj Igor Kopček povedal, že by som mohla prestúpiť k profičkám. Ale ja som vtedy na to odpovedala tak, že sa na to ešte necítim, že som teraz len vyliezla niekde a že zároveň nemám ani financie, pretože v 19 rokoch naozaj som si to vedela zrátať, že asi to nebude výlet do Košic z Puchova, takže to nebude stať nejakých 40 eur plus všetky tie náklady okolo toho, takže ešte som povedala, že si posťažím a brala som to tak, že raz už keď máte niečo dané, že ste niečo dosiahli, tak už vám to nikto nemôže vziať, ale to bol omyl. Já myslím, že je to správný názor, že v těch 19 si nemohla vědět, jestli si ji máš vzít. Ale jestli si třeba dneska říká, kdybych já si ji vzala, tak jsem mohla mít klid, nebo jestli o tom takhle někdy uvažuješ, nebo to bereš pořád, že to udělal dobře. Ja si myslím, že som spravila dobre, pretože tie výsledky, ktoré nasledovali za tým, by už asi potom nenasledovali. Tá pro divízia je o niečom inom a úplne v bikinách proste. Tam vidíte, kto vyhráva, vieme nejaké tie zákulisné veci, ako to tam je. Pre mňa je to o tom, že si to chcem vyskúšať, že ma to tam ťaha, že ma to láka, že si myslím, že možno by som sa tam úplne až tak nestratila, chcem si to vyskúšať, ale neľutujem toho, pretože tie výsledky, ktoré mám naozaj asi dlhú dobu ešte nebude mať nikto a sú to úžasné výsledky, úžasné zážitky a teraz z tohto pohľadu som ráda. No, nezbývá než souhlasit. A my teď si budeme třeba říkat, bude rok 2035 a Sabina Pleváková opět vyhrává mistrovství světa v amatérech. Prosím tě, je to náročná věc, jsou to dlouhé přípravy. Teď už je i ten tlak, kdy jsi dneska fakt jako světová hvězda amatérský bikini fitness scény a žiješ, jestli se nepletu, pořád celou dobu s jedním partnerem, jste prostě takový pevný pár a to je strašně zvláštní věc a je to samozřejmě strašně úctyhodná věc. Jste prostě, pokud vím, on při tobě pořád stojí, jezdíte spolu po závodech. Asi to bude v životě velká opora, ten člověk. Jo, tak povídej o vašem vztahu, jestli se můžete ptát, povídej. Tak no, aby som to len tak zhrnula, tak sme spolu už 8 rokov, čo je dlho fakt. A je to asi aj tým, že proste naozaj tiež Paťo cvičí, takže vie, o čom to je. Nevyčíta mi nejaké veci, že nejdeme v piatok do kina, že nejdeme na diskotéku alebo niečo podobné, alebo vie, že proste musím byť doma. U nás ten fakt pol rok prípravy je taký, že žiadna veľká žúrka a slava to nie je, ako to vyzerá na tom Facebooku alebo podobne, že možno ani ja mu nezavidím niekedy so sebou, lebo naozaj večer, keď prídem uťahaná z fitka, to nie je žiadna slava so mnou. Takže je naozaj v tomto ochotný, ale na druhej stránke aj to, že ja si to vážim, že ma podporuje a že nemá problém s tým, že taktiež chodím po súťažiach, že sa stretávam s tými ľuďmi, že vystupujem na rôznych expách a to je pre mňa veľmi dôležité. Je to jasná věc. Bavíte se i odborně třeba jestli spolu probíráte tvoji přípravu nebo i jak on cvičí? Řešíte prostě doma kulturistiku, respektive bikiny? No práve, že ja mám niekedy pocit, že až moc. Ono fakt by som povedala, že to zasahuje úplne do nášho života od rána do noci. Proste niekedy riešime fakt len tieto veci, že človek si nevydýchne. Aj tento pol rok, proste to pol roka nebolo nič, to tak trochu v neustálom strese, ale tak zatiaľ to zvládame v pohode. Keď sa tak vrátim v čase a už môžem spomenúť znova jedno meno a to Rastio Bohunský, ktorý mi spravil vtedy tie prvé tréningové plány. Tak vlastne on nás strašne veľa naučil, si myslím, a hlavne z počúvania jeho rád sme sa strašne veľa naučili o doplnkovej výživy, čo si myslím a celkovo
o tej strave, tak myslím si, že toto práve je také meritko alebo niečo, od čoho som sa odrazila, čo nám hrozne s Paťom pomohlo a dodnes to využívam. Vtedy som prestúpila do druhého tímu Olympik Dubnica a vlastne už asi v tom prvom pol roku som si uvedomila, že nie je to o tom, kde človek je a pod kým pôsobí, ale proste bolo to o nás dvoch a že naozaj sme tú prípravu komunikovali či tak, či onak spolu, takže v tom odvtedy aj pokračujem a stále to robíme aj dodnes, má to výsledky, takže som nehľadala potom treba z iných trénerov, lebo často to vidno, že proste dievčatá preskakujú od toho trénera k tomu a chvíľku treba, že spravia jeden výsledok a zase je to zle, ale ono to nie je o tom trénerovi, že je tam väčšinou chyba v ňom, ale chyba je v tom človeku alebo v tom pretekárovi, že proste musí sa zatnúť a musí si aj sám hľadať a sám sa vzdelávať a počúvať tých ľudí okolo a potom už je to skôr o takých rádach. Ja som mala strašne aj šťastie na to, že som vo svojej kariére bikini fitnessky narazila proste na takých ľudí, ako je Anka Mozolany, pretože som tam bola 2 roky na škole, takže som u nich cvičila. Od nej som dostala strašne veľa cenných rád, čo si možno ani neuvedomuje. Ďalej som sa dostala k Extrifitu, proste Vojta Koritenský, chalani, Pavel Vacek a proste všetci. Takže človek tak načúva a môžem povedať, že veľa z toho sme využili v mojej príprave. Každopádně je to, ten váš vztah s Patrikem je, tohle možná je takový model nebo mustr, jak to může fungovat, ale měla bys radu pro páry, který takhle spolu jsou, ona závodí, on závodí nebo závodí oba, aby jim takhle fungovalo, jak s mámou. Dalo by se to říct jednou větou? Máš něco? Tak rýchlo, treba sa veľa rozprávať. Áno. Sú vždycky problémy, môže ten partner žiarliť, môže sa mu niečo nepáčiť, ani tá partnerka nemusí byť spokojná s tým, ako on k tomu pristupuje a treba sa o tom baviť. Proste to je všetko, netreba chodiť len so sklopenými ušami a očami. Před chvílí o tom mluvila, jsou to různé věci, které vám do toho zasahovaly a řekla si Extrifit. Do Extrifitu už si přišla jako velká závodnice a spousty zlých jazyků říkali takový, no to se Extrifitu hodí, prostě když ona už je hotová, no tak bez debaty, jo, prostě pochopitelně je to velká firma, taky by nepotřebujou nikoho no name, ale mně se zdá subjektivně, že to spojení je na obě strany výborný. Ty uděláš spoustu práce pro Extrifit, Extrifit zřejmě tobě. Řekneš mi o tom něco o Sabina Pleváková a Extrifit? Tak môžem povedať aj začiatok. Každý si myslí, že som sa tam len tak objavila, že mi dali ponuku a že proste hneď som tam išla. Ja som vtedy mala v podstate na ruke 2 firmy. Jednou z nich bol Extrifit a vtedy som povedala, že proste musím si to vyskúšať. Pre mňa tie doplnky výživy sú zásadná vec v príprave. A naozaj som chcela niečo, čo bude kvalitné a čo bude spĺňať moje predstavy. A tak ako som povedala, myslím si, že v tomto sa dosť rozumieme, takže taká moja podmienka pri výbere bola, že prvá vec bola, že ešte vtedy som ich moc nepoznala, to som im povedala hneď na rovinu. Tak dúfam, že sa neurazili vtedy, ale tak asi nie, keď som tam. A ďalšia vec bola, že musím si to proste vyskúšať. Veci, ktoré budem užívať. Chcela som sa ďalej zdokonávať, chcela som vyhrávať ďalej, takže určite som nechcela niečo robiť len preto, že proste teraz budem tvárou nejaké značky a pošlú mi nejaké veci, ktoré nakoniec nevyužijem. No, nakoniec sme sa dohodli a myslím si, že tá spolupráca, tak ako hovoríš, úplne super pre obe strany. Dneska Extrifit je známý tím, že má řadu prostě v týmu řadu prostě zajímavých lidí. Pravdou je, že vy s Vojtou jste opravdu persony výjimeční. Jo. Vojta za sebe prostě je strašně zajímavý marketingově, je perfektní to samý ty, takže si myslím, že Extrifit si plácá a vyrobil to Extrifit. Samozřejmě mají dobrý marketingový tah a mají ten čuch na to, bez zesporu. Jo. Jako, myslím si, že dokonalý spojení i pro tebe, jestli sa nepletu. Ono je veľmi dôležité, si myslím, aj to, že naozaj si nevyberajú len tváre, ale snažia sa vyberať tých športovcov, čo by mala robiť väčšina firiem. Proste naozaj sponzorovať tých úspešných a nielen niekde proste vybrať úplne z konca alebo po známosti niečo a ono potom sa to odrazí aj na tých výsledkoch. Když se takhle s tebou dneska člověk baví, sedí tady s mistryní světa, s vítězkou všeho možného. Ono to na člověka působí, jako že to může každej. Často si to myslí i závodnice, objíždějí tady u nás Čechy, Česko, jezdí relativně malý závody. A i tam vidí, že se musí ta holka připravit, musí je to náročný, těch holek je 20 na pódiu. Ale když člověk s tebou mluví, tak má dojem, že tak nějak začne cvičit a že to jde samo. Samozřejmě, že to tak není.
je to prostě věc, kterou se asi setkáváš, že si říkáš, no ty to máš jednoduchý, ty vyhráváš. Jo? Prostě těžko se asi na to dá odpovědět někomu. Jak ti to vůbec vstoupilo do života, jak moc to ovlivnilo tvůj život? Jak si myslíš, že by Sabina Pleváková, kdyby pískala dál na tu flétnu, byla jiná než Sabina Pleváková, která je vítězkou světových soutěží v bikini fitness? Ono je to strašne taká zaujímavá otázka. Ja si myslím, že asi by som ďalej pokračovala na škole, ale nikdy som nebola taký ten typ utiahnutého človeka, takže asi by som bola nejaká kontroverzná hráčka na flautu alebo niečo podobné, takže bolo by to určite iné, ale nevím, no. Těžko to říct. Těžko to povedať. No každopádně my tě známe takové, jaká seš, a to je prostě dobrý, to nás baví, prostě tohle je to, co je pro ten sport dobrý. Jsou tady nějaký trendy v bikinách, bavili jsme se o tom, že jsou trendy takových. Mě by zajímalo, co si myslíš o tom, jak se to bude vyvíjet, nebo kterým to vede směrem, jak se s ním stotožňuješ nebo ne. A jestli vůbec to má nějaký směr, jestli je nějaký vývoj, který se dá nazvat, že je to trend. Tak ja si myslím, že určite to ide viacej do svalov, to som už spomínala. Tá kategória proste bude viacej osvalená, je tam stále viacej dievčat, ktoré viacej chcú, prichádzajú nové tváre. Nie som, že vyslovene proti tomu, aj keď to tak možno niekedy vyznelo, ale ide o to, že ja ako osoba s tým nestotožňujem, čo sa mňa týka. Nikdy nikomu som nebránila, aby robil body fitness, aby robil ženskú kulturistiku, ale je pravda, že proste ja vo svojom prípade nechcem to ťahať týmto smerom a chcela by som zostať tam, kde som a možno aj preto ma potom mrzí tak tá prokarta, lebo už si uvedomujem, že tým, že treba vyhrať to absolútne víťazstvo a nechcem sa uberať týmto smerom, je to pre mňa nereálne. Kdežto tie profičky mi príde, keď sa pozrieme a myslím si, že sa môžeme odrážať od víťazky Olympie, určite tých svalov toľko nemá, respektíve nie je taká ostrá, je tá postava skôr taká, s ktorou sa stotožňujem ja. Je to zvláštní, většinou kopíruje ta amatérská scéna, především kulturistů kopíruje většinou tu profesionální, respektive ten trend udávají ty profíci a ona se tady liší. U bikin se ta amatérská liší tak trošku tím trendem nebo tím co se preferuje. A myslím, že to tak bolo vždycky. Jo? U bikin, že to takhle fungovalo. Príde mi to tak, a možno ešte ten prvý rok bol taký skôr, ktorý sa podobal na tie profičky a potom už to začalo byť od doby Kariny Antovskej, to si myslím, že bolo 2013, môže byť? 13, něco takového, že? Myslím, že 2013, tak to začalo byť také ostrejšie, osvalnejšie, už aj tá prezentácia začala naberať na takej vážnosti. A tam už sa to začalo vymýkať od tej Ameriky, pretože tá Amerika stále je taká koketnejšia vo všetkom. Myslím si, že celkovo je to o tom vytrčiť tantúriť a fakt proste už niektoré... Přišly trošku nový pózy do bikin. Má to být snad údajně proto, aby se to dalo prezentovat jakoby víc do třeba olympijských sportů a takhle. Jak ti přijdou? Především ty zadní, kdy se vychylují ty holky z osy, bavíme se teďka vysloveně o závodění, z osy, kdy nestojí symetricky rovně, mně to trošku připadá složitěji hodnotitelný. Myslíš, může to být problém, nebo... Ono vlastne už od tohto roka je táto poza zakázaná. Áno. Už to zakazovali aj v Amerike. Takisto je tam tá nová póza, kde sa ukazuje ruka v bok v zadnom postoji a jedna noha je vlastne ako keby len natiahnutá bokom. Myslím si, že tie pózy sú dané hlavne kvôli tomu, aby sa to dalo lepšie hodnotiť, takže už sa tam začína hodnotiť aj nejaký ten svalový rozvoj asi u tých bikinárok, čo na začiatku určite 100% nebolo, ale keď sa tam 40 dievčat postaví, je treba to nejak rozlišiť. Pri tom vytočenom páse, ako hovoríš, bolo aj dosť to, že dosť dievčatá zakrývali tie širšie pásy, hej, že dalo sa tam strašne veľa s tým pohrať, takže už to zakazujú. Jedine, čo si všímam a čo môžem tak povedať, že čo je veľké negatívum, že nikdy by to nemala potom, raz ako sú dané pravidlá nejaké, nikdy by to nemala vyhrať dievčina, alebo proste žena bikinárka, ktorá sa tam postaví práve v tejto vyrotovanej póze. Raz musí ísť príkladom, raz musia byť za toto strhané body a s týmto strašne nesúhlasím. Pretože potom to určite škodí tým ostatným a deformuje to ty výsledky, by som povedala. Ta prezentace má být taková, jaká má být. Má být prostě normálně postavená. No a trošku se vrátím zase k tomu civilu. Žiješ v Púchově, žijete s Patrikem, po Púchově chodí mistryně světa. Kolik vás tam je? Púchov není zase tak veliký město, předpokládám. Jak na tebe reagují lidi v tom městě, lidi, co chodí cvičit? Seš tam prostě normálně Sabina Pleváková, kterou znají od dětství, nebo to cítíš nějak, že se
i když je to kulturistika, není to hokej, není to prostě fotbal, ale přece jsi trochu výjimečná tam, jakoby, jo, jestli to nějak vnímáš, cítíš to? Tak v podstate si myslím, že stále sa pohybujem v tej svojej partii ľudí, čo máme vo fitku, takže je to také úplne bežné a nikto to nejak si myslím, že extra neprežíva. Dnes v Puchove, aj keď je to malé mesto, myslím si, že na budúci rok budeme mať hrozne veľa bikinárok. Je to taký trend a začalo to robiť strašne veľa dievčat, takže uvidíme, ako to dopadne, ale inak, čo sa mňa týka, tak myslím si, že úplne v pohode a normálne. V meste som už tak menej, hlavne počas sezóny som stále rozcestovaná niekde, takže potom prídem a kopec ľudí je tam pre mňa nových. Ale jinak si myslím, že ostatní už jsou zvyknutí na to, že jsem tam a beru to úplně jako normál. Když se ještě vrátíme k tvýmu závodění, není to o tom, že jenom vyhráváš, někdy se ti stane i to, že prohráš a už jsme se o tom malinko zmínili. Tvoje reakce na to jsou pro mě naprosto kouzelný. V podstatě už jsem viděl holky trhat diplomy, být naštvaný, nadávat na každýho. Ty, když jsi byla pátá na Mozolány, což byl pro tebe v podstatě neúspěch, jsi byla v pohodě, stála s tam, já s tebou chtěl dělat rozhovor, ani jsem k tomu nešel, protože jsem říkal, nebudu tě s tím otravovat. A ty jsi tam stála a byla totální profesionálka, která nikoho nevyhodila, každý si za ní chodil pro podpisy. Je to těžký v ten moment, musíš to nějak v sobě dát, nebo co ti to dělá? Když se to úplně nepovede a ty se pořád musíš si zachovat tu tvář. Je veľmi dôležité proste pozrieť sa aj na ten výsledok, že či naozaj človek na to mal a ja sa snažím nikdy nehodnotiť to proste, pokiaľ nevidím aspoň fotky. Lebo tam budem skákať a prídem domov a prostě si uvědomím, že jsem zle vyzerala. Ty se to snažíš tam nehodnotit, ale hodně lidí tak hodnotí. Jsou naštvaný, jsou uražený a prostě oni jsou dobrý a vždycky za to může někdo jiný. To se u tebe nestalo, zatímco prostě bys si mohla říct, já přece mám být jinde. Jo. Tak pro mě to je taková zajímavá věc. Druhá byla na Olympii, když si prohrála s Lubicou Berešovou, šel jsem kolem a někdo ti říká, co se stalo? A ty si říkáš, no co by se stalo, byla jsem horší. Mě to takovouhle větu, já už nevím přesně, jak byla. Je to prostě zajímavý, nestává se to úplně takhle. Tak jsem to tady chtěl říct, aby to ty lidi věděli, že umíš je prohrát prostě. Bolo to tak, ja som aj bola na to už pripravená, lebo my vždycky tie výsledky hodnotíme. Proste Paťo behá všade so mnou, to všetci vedia. A on vždycky stojí pod tým pódium, takže prvá vec, že proste po semifinále dobehne a povie mi, čo si myslí, ja na jeho názor dám a viem, že proste už má na to celkom oko a že asi vidí, tak proste prišiel a povedal, tak Lubica to dá, lebo proste vyzerá lepšie. A tak samozrejme, že v tej chvíli vám to dá po hlave, že ako človek je taký, ale na druhú stránku som už aj na to pripravená a nikdy to nebolo také, že teraz by som tam po niekom skákala, alebo že by som sa išla tam hádať s tými rozhodcami. No, takový to není zdaleka, ty to fakt umíš dobře vzít, což si myslím je opravdu dobrým příkladem pro spoustu holek, který závodí na daleko nižší úrovni a dělají někdy hrozný scény třeba, stane se to. Co dělá Sabina Pleváková, když nezávodí, když se nepřepravuje na závody, když není bikini fitnesska, co dělá, když má prostě volný čas? Tak keď mám voľný čas konečne po súťažiach, ktorý netrvá veľmi dlho, väčšinou sú to nejaké 2 mesiace, také fajn mesiac, 2. Ale tak snažím sa venovať hlavne rodine, domácnosti, psovi. Proste ja mám dojem, že pol roka nič nestíham a to zase nie, že by to bolo ako po výbuchu, ale nemám taký ten svoj kľud na to proste, že idem a postavím sa teraz proste v kľude si niečo robím, stále niekde behám, takže zanedbávam určite kopec vecí. Dosť varím potom, aspoň aj počas sezóny, ale tak to je také, že nemám z toho taký dobrý pocit, keďže to nemôžem skúšať, ale takže vraj sa to dá jesť. Niečo, co prostě Koničky sú proste pre mňa stále šport. Ja sa snažím vtedy vyhľadávať trošku možno iné aktivity. Ten základ tréningu tam je stále a vždy bol aj po sezóne. To som nikdy akože nevypustila. Možno aj to je gro toho úspechu, že proste stále som vždy pokračovala, že tou medailou jednou to nekončilo, ale naopak práve proste vtedy to začína. Ale snažím sa potom vyhľadávať aj trochu iné športové aktivity. Minulý rok to bol proste nejaký crossfit, že som si to skúsila na chvíľu. Trochu sa človek vyluftuje, potom začnem plávať. Napríklad, čo mi je strašne ľúto, že posledné 2 roky som vôbec nestihla lyžovať, pretože príprava na Arnold Classic a náhodou si zlomím nohu a proste letenky budú fuč a celá príprava bude fuč. Takže určite toto ma mrzí, že toto ani vo voľnom čase nestihnem, lebo si to nemôžem dovoliť, takže stále je tam niečo také, čo ma trochu brzdí. No. Sabi, já ti moc děkuji za tenhle rozhovor. Říkal jsi spousty zajímavých věcí a já věřím tomu, že především pro holky, kteří se na to budou dívat, je to dobrý příklad, jak třeba postupovat ve své kariéře.
Určitě zdaleka nejenom za sebe ti přeju, ať konečně jednoho dne co nejdřív klapne ta profikarta. A nám jako divákům přeju, ať tě brzo vidíme na nějaký profi soutěži. Asi jsi všimla, že tady leží nějaká kytka, si dáma, tak to je speciální záležitost pro tebe. Děkujeme, že jsi přišla. Děkujem krásně. Tak to byla Sabina Pleváková ve Face to Face. Děkujeme, že nás sledujete, těšte se na příště.